Čau, moje meno je Vortex a som tu spoločne s Hunterom. Čaute. No, sme na našom serveri San Andreas Multiplayer. IPčka bude v popise. Takže, začneme. Takže hneď ako prídete na náš server, sa zaregistrujete, prihlásite. Spálne vás pred úradom. Vôjdete do úradu, tam budete mať dve íčka, infa. Kúpite si vodičák a zbrojný preukaz. To vám bude potrebné k zamestnaniu. Akurát nám prišiel nový hráč. Či vás tu bude, tým bude viac eventov, o väčšie prachy. Nemáme limit na prachy. Samozrejme, keď sú tu nejakí cheatery, buď Ban. 3-krát napomenutie a potom až ban. 3-krát napomenutie, či to rovno zabanujem. No, Mazúrik. Tu je taký Mazúrik, nechceme ho. Mazúrik. Flindensteel. No tam bol úrad. Potom vám odporúčam ísť kúpiť si GPS do elektroshopu. Tu sa nachádza hneď do dve ulice ďalej. No, Hunter okolo toho prešiel. Ako vidíte, tak pri úrade je aj no kill zóna, čiže vás nemôžu zabiť. No, síce Zamestnať tí, sa čo aj tu to môžete napríklad zneužívajú. ako SWAT sa viete zamestnať. Máme tu 28 povolaní, je tu k dispozícii 10 gangov, z toho Simon vlastní jeden. Myslím, že aj ja otvorím ešte jeden, tu máte banku. Kde si viete samozrejme ukladať svoje peniaze. Čo je vo výhode, lebo keď vás niekto zabije, tak vám neubúdajú. A keď máte pri sebe nejaký veľký počet peňazí, niekto vás zabije, no tak vám zobere 60% 25%. 25% a zoberia, keď sa zabijete, tak 60%. Je to z dôvodu, aby ste ľudia odkladali peniaze. V tomto Máte elektroshope, si môžete kúpiť GPS, to je vám potrebné, aby ste videli ikonky, viditeľné na minimapke. No alebo si viete kúpiť notebook, tam si, ak ho chcete, tak si viete hrať minihry, ako napríklad Drift School, alebo tak. No je tam viac, je tu tam asi 7 ponúk. Takže Máme tu aj novinky, ako je lotéria, to je prednastavené, ale je to aj lomitko lotérií, čo je Keno. Môžete tipovať, vyhrať milión, keď trafíte všetky 10 čísel. porty tu sú napríklad lomeno SF, potom lomeno LS a Lomitko lomeno LV sa nepoužíva, tam nie je nič. LV iba keď sa chcete pred niekým schovať, kto vás veľmi otravuje. No, môžete takto. Máme lomitko Nevada. Máme tu takisto k dispozícii 8 miestností s nákupom aut. Tu máte jedno viditeľne za nami. Hunter to prešiel. Organizujeme veľa rôznych eventov, ale záleží na počte hráčov. Čím viac vás príde, tým budeme vďačnejší a tým budete mať väčší obnos v peňaženkách. Na Nevade si viete kúpiť aj lietadlo alebo vrtuľníky. Najmä eventy tu zvyknú byť tuning, lebo to chcú všetci, alebo drak, to si viete aj sami vytvoriť. Najväčšou špecialitou je tu to, že môžete mať na helikoptére neon. Mal som na všetkých, pokiaľ som sa nepresťahoval. Čo mám ja veľmi v obľúbe. Asi tak. No, takže v dispozícii máme 98 domov. Neaktívnym hráčom sa majetok stornuje, aby bolo všetko aj pre ostatných. Ďakujeme hostingu za poskytnutie tohto herného módu, takisto tu máme firmy, je tu 51 firiem. V tejto firme si viete dať neon na auto, Verejne dáte služby, nastav už počasie. Mne to ukazuje služby. Verejne sme nakupovali u Simona, podporujeme jeho firmu. Takisto mám aj ja, ale to mám na helikoptéry, tam sa trošku nacápať. Potom ako vidíte dole vpravo vám ukazuje meno vozidla a Rýchlosť. Benzín si viete, pôjdete na túto bandasku a zadáte